Ešte nie. Dobre. Počkaj, kým nič nepôjde a zarad sa do ľavého pruhu. Vydrž. Dobre, choď. Rýchlo. Bože. No výborne, zvládol si. Ďakujem. Čo to robíš? Šoférujem. Oboma rukami 10 a 2. 12. Nie, ako keď je na ciferníku o 10 2. Neviem, prečo sem pletieš cifry. Chyť ten volant oboma rukami a nemachruj. No dobre. Ale vedel, koľko je 10 plus 2? Áno. A ešte k tomu z hlavy. Hej, sústreď sa na jazdu. Aj ty počúvaš rádio, keď šoféruješ. Ja som skúsený vodič. Veď jazdíš ako gumák. Ale ako skúsený gumák. Vždy sa pozeraj pred seba a nerozptyľuj sa. Nehuč doňho, veď sotva zvláda sedieť na hajzli a čítať. S tým nemám problém. Pozeraj sa pred seba a nerozptyľuj sa. Dávaj pozor! Nerobte zmetky, nech môžem šoférovať. Dobre. Šoféruj. Tak čo, Charlie? Kedy sa to vracia tvoja snúbenica? O týždeň. Aha, takže jej otec je už doma z nemocnice? Áno, dali mu nový klb a pustili ho. Aha. Mal teda niečo s klbom? Nie, len ho bolel zub a išiel k zlému doktorovi. Nebuď sarkastický. Keď máš otázky ako retard. Ja nemám otázky. Pozor. Pridaj. Páni, už vás mám oboch akurát dosť. Ešte slovo a otočím to domov a nejaké kino nebude. Vidím, že ste sa vyplašili, to mám rád. Musím ísť na záchod. Mohol si odskočiť, keď sme stáli. 2,5 chlapa.